Do múzea Spiša v Spišskej Novej Vsi zavítalo až z Banskej Bystrice občianske združenie Vedecká hračka s interaktívnou výstavou pod názvom Kivadlo – Vedecká hračka. Je to už vyše 70. tematická výstava občianskeho združenia. Prísť sa pohrať s hračkami, zaspomínať si a naučiť sa pritom niečo nové na princípe kmitov, kivov, frekvencií alebo periód bude môcť každý. Naše výstavy majú jeden vzdelávací cieľ a to je spájať rodiny, spájať kolektívy a tak prednostne by sme chceli slúžiť pre rodinné kolektívy. Pre rodičov, starých rodičov s deťmi, s vnukmi, aby sa spoločne pohrali, aby si tí starky pospomínali, aha, takýto klikak som mal a toto som kradol, lebo to vtedy sa nedalo kúpiť a ten malý nevie sa hrať s kliklakom, tak potom obdivuje svojho detka alebo tatka. Na výstave je vyše 70 hračiek, 12 takých jednoduchých experimentov a asi 20 rôznych rovnovážnych kivadlových a zábavných hier spoločenského charakteru. Samozrejme, náš cieľ je aj prispievať k edukácii, ku vzdelávaniu a preto k väčšine exponátov sú manuály, návody, v ktorých je popísaný spôsob, ako sa s tou hračkou alebo exponátom hrá. A je vysvetlená fyzikálna alebo iná prírodná podstata toho pozorovaného javu, zákonu alebo technického fenoménu. Väčšina návodov je obohatená QR kódom, ktorý je odvolávkou potom na nejaké video alebo YouTube alebo nejakú takú podobnú aplikáciu. Výstavu Kivadlo – Vedecká hračka môžu záujemcovia navštíviť od stredy 12. februára do 27. apríla tohto roku. Následne sa výstava presunie do iných miest na Slovensku, ako sú Levice alebo Prievidza. Po Slovensku putujú v rôznom čase aj iné podobné výstavy tohto občianskeho združenia, s ktorými navštevujú školy a vzdelávacie zariadenia.